Vítajte. Určite vás zaujíma, čo sa skrýva za premenou plastového odpadu na nové zaujímavé produkty. Poďme si teda povedať niečo viac o tom, čo je skryté za týmto procesom, za touto premenou. Zákaze dovozu plastového odpadu výrobkov z plastov, plastových fólií, 122 miliónov tón plastov. Plasty sú všade. Preto sme sa v roku 2018 dosadli pripojiť do celosvetovej komunity Precious Plastic. Súčasne fungujeme ako 7-členný tím, ktorý bojuje s týmto plastovým problémom. Naša celosvetová komunita Precious Plastic si medzi sebou vymieňa všetky skúsenosti, ako recyklovať tento plastový odpad. Poďme sa teda pozrieť, čo je skryté za týmto procesom. Chcem vám predstaviť tento náš prvý stroj, to drvič. V drviči drvíme plastový odpad a vyrábame si z toho taký polotovar. Je to taká plastová drť, z ktorej ďalej tvoríme naše produkty. Takže poďme si predstaviť ďalší stroj, ďalší proces. Tuto už máme vyrobenú z našho drviča plastovú drť. Toto použijeme ako polotovar, čiže pri tomto stroji používame väčšinou 210 stupňov. Drť sa tuto nasypuje z hora. Po 5 minútach prichycujem túto formu, túto zo spodu. A po nejakých ďalších pár minútach už máme výsledný produkt, ktorý je definovaný tou formou. Snažíme sa robiť lokálnu recykláciu plastov dostupnejšou a zároveň inšpirujeme mladých cez nejaké workshopy, prečo a ako túto problematiku riešiť. Sme recyklačný projekt Sarichovskej garáže zo Slovenska. Sme prišli v Plastic Slovakia.